Vidím veľký potenciál práve v ľuďoch, ktorí v Bratislave sú, ktorí tu žijú, ktorí sa sem sťahujú, ktorí sem dochádzajú a ktorí majú aj vyššie očakávania od toho, ako bude mesto vyzerať. A tá nespokojnosť tých Bratislavčanov práve vyplýva aj z toho, že sú viac nároční a chcú od mesta, aby fungovalo kvalitnejšie. Takže tam ja vidím ten veľký potenciál, ten dopyt po dobrom meste, po fungujúcom meste, plus ten benefit toho priestoru, ktorý máme. My máme tendenciu vnímať Bratislavu ako zlé mesto a to podľa mňa nie je pravda. Bratislava má svoje silné stránky. Je to napríklad vynikajúca poloha. Nájdeme asi veľmi málo miest podobného typu v Európe, kde hranice s dvomi krajinami vedú vlastne vnútrom mesta. A myslím si, že Bratislava je čarovná práve v tom, že je akurát veľká a akurát malá na to, aby človek dokázal to mesto obsiahnuť a pochopiť za relatívne krátku dobu. Na Bratislave mám rád, že sa na jednom mieste ocitnem pri vode, v krajine, v meste s priateľmi. Debatujeme o Bratislave stále z pozície negatívnych skúseností, ale Bratislava je dynamické a zaujímavé mesto a môže sa aj dobre do budúcnosti vyrozvíjať. Potrebujeme ju jednoducho dobre nastaviť, potrebujeme si nasadiť nejaký dobrý smer do budúcnosti. A hlavne je potrebné hovoriť o veciach, na ktoré sa budeme v budúcnosti tešiť. Najmä v posledných rokoch veľmi vnímam takú nejakú novú energiu, ktorá tu predtým nebola. A verím, že z tej energie sa môže narodiť aj niečo celkom zaujímavé.